najradšej od obdobia, ku ktorému sa nerad vraciam. Ale raz bude vyslovený a bude to so mňa preč. Občas ponorím hlavu, pozerám sa dozadu, jak to, že otec mohol zbyť tak mamu, že bývala parkedy v nemocnici. Normálne mal som pocit, že chcem žiť na ulici. Len som prišiel domov ako malý, predtým vonku sme sa s loptami a kameňmi hrali. Ale došiel domov a hneď počul facky ronenie, rozjebané sklo na dlažke. Či to bolo normálne, sa opýtam. Lukáš, buď sticha, vypadni do izby a nepočúvaj, neba sa to netýka. Jednoducho mamina volá, aké blbosti spravila, no nespravila, vedel som, jaká je ona. Týpek ocino, ani neviem, jak ho mám volať. Každopádne dneska som šťastný, že už ho nemám, že je zajebaný na východe a vôbec nedba, môžem ho ostrať dokonca z takej výšky. Stará ľubo mňa bol kríž, vôbec nenízky. Bolo to od 95. do 2004. Ďakujem za momenty, ktoré sme prežili a hlavne cením moju matku za to, že dokázala vzať nohy na plecia a utiec až ďaleko Nitra. Zrazu dávala nové rozpätie, i keď všetci kamaráti zostali tam. Vieš, bolo ti ťažké, zrazu len tak som bol, čo horíš vonku a mal som to na ovládanie. Všetko som nechal starý ľubovný nuž. Bola tam frajerka, všetci kamaráti, ale hlavne, že doma už neboli rodinné problémy. Ani jediná facka, ani jediná placka, ktorá padla na zem, jednoducho drážka sa nevymila, ale rodina sa spojila. Brat dennodenne pracoval, tak tiež admino, rodina vyžila. Mamina predávala všetko zlato, nemali sme čo jesť, teraz už neviem pozrieť inak na to, jak to mohla vlastne zvládnuť. Mám cítiť, že je to zlé, alebo že mám cítiť ten prachu z úst, ktorý padá, keď mi nadáva, že som ako otec, tedy ma to maximálne dostáva. Nemám rád, keď niekto ma hen tak uráža. Mamina, prepáč, no snaď ti to raz platím a budeš rada. Lebo viem, že život furt bolí, že nám rozsypuje pomaly, no isto koridory. Ty si smutná z toho, že nič nerobím. 3 dny dozadu som sa rozhodol, že na výšku už chodím a išiel som, aj keď ma to nebude baviť. Nejaká agrobiológia, chcem ti iba radosť spraviť. Neboj sa, neprejebalo mi stravy, len ma naviedla na hudbu a tvoje radostné bunky zdravím. Len snáď ma budeš podporovať aj naďalej, pretože rodina je najviac a bojím sa, kebyže náhodou sa nám to celé rozpadne. A skús mi veriť, pretože ja verím tomuto. Takže školu máme na neboj sa dokončím. Pôjdem snad VŠMU, snad sa odvážim. Keď to minulý rok vyšlo do druhého kola, keď Kostelný potom freestyle poezickom normálne skonal. Lukáš, jak si to čo zvládol, jednoducho toľko emócií, že potrebujem parazol sám. Došiel som tam vtedy, telefon som ešte nehal v aute, vôbec som nebol ready, vtedy zrazu keď som videl spolužiačku, dodala mi energii a už nemal som chuť zduchnúť. Už sa stal zo mňa zrazu veľký muž. Uvedomil som si, že keď som to zaplatil, tak žiaden už potvrk ani ruško pre energiu. Jednoducho viem, že dokážem cítiť tú harmóniu, vyťažiť z toho to najviac, ak budem sám sebou. Videl som veľa talentov pred sebou. Jeden začal hrať na piano, druhý spieval, tretí bol taký herec, že som sa z toho normálne oblieval. Na zrazu, že Lukáš, poď, čo vieš urobiť? A nahrávam trošku, no vážne skromne začal som, veď prečo nie aj? Veď som len na materánič som dokázal, ale po 2 minútach inak sa pozerali, cestou počas poézie a freestyle sa usmievali a dali energiu do života.